Vítajte pri novom videjku. Práve sa nachádzame nad Morským okom v Poľsku. Sme na žltej trase, ktorá vedie na Hrubý štít, po polský Špiglasový vierch. A zhruba niekde v polovici tejto žltej trasy budeme odbočovať doľava na červenú trasu a pôjdeme do sedla s názvom Chalubinského brána. A odtiaľ skúsime prejsť po hrane na Hrubý štít. Čakajú nás tam nejaké 2 výškové body a potom zídeme vlastne zo Špiglasového sedla zase naspäť. Prípadne ešte spravíme toto Miedžane alebo Miedziane. Ak sa nám podarí, alebo ak zvýši čas, bude pekne, dobre sa pôjde. A dnešná zostava Katie, Ketchup a Paťo. Na poľskej strane už krásne nasnežilo. Pár čísel, taký cukrový poprašok. Vyzerá to parádne. A toto tu je sedlo, do ktorého ideme. Chalubinského brána. Alebo brána Chalubinského, neviem. Chalubinského vrata. Nikdy sme tu neboli. Je to naša premiéra. Takže objavujeme ďalšie nové miesta vo Vysokých Tatrách. A vychádzame z poľskej strany, ale keď budeme hore, tak sme aj na Slovensku, aj v Poľsku, na hranici. Hrebeň má 700 metrov, ale aj v polovici hrebeňa je vždy 350 na obidve strany, takže vieme sa aj vrátiť a vieme ísť aj doliesť. Takže. Ale presne tak som aj chcel ísť cez tú Šparu. To je úplne ideálny začiatok. Inak aj tu sa dá pekne. Tu sa dá tiež pekne, hej. Ale poďme, už keď sme tu, čak prečo sme ešte tým kratším? Keď to bude ťažké, sa vrátime a uvidíme, vieš. Páťo, svieti to? To musíš teraz kurva sledovať, lebo neviem vypínať samovolne, po 8 minútach ti to vypne. A baterka má stále 80%. No. Nespravíš nič. Ale ako ktoré baterky? Ja keď si kúpim mám 6 bateriek, 2 mi toto urobia a 2 a 4 idú normálne, vieš? Ja keď si kúpim akčnú, tak si určite kúpim do DJI. Ja si kúpim tú 14 GoPro. Dobre, takže takto, vážení diváci, po úvodnom intre, toto je slovenská strana, sme na bráne Chalubinského. Toto tu pod nami je Vyšné temnosmrečinské pleso. A tento hrebeň nad ním je prostredný chrbát, ktorý ide od temných smrečín a končí na Kôprovskom štíte. Tam ďalej, ten ďalší hrebeň, je hrebeň Hrubo, Nevcerský hrebeň a tuto máme západné Tatry. Takže tam sú tie klasické západotatranské kopce typu Jakubína, Bystra a tak ďalej. A oficiálne toto by mal byť začiatok. No, niekde sa to uvádza, v niektorej literatúre sa to uvádza, že Liptovské múry začínajú od Hrubého štítu, ale na niektorých mapách to svieti, že už od Chalubinského brány, takže bereme to tak, že ideme časť Liptovských múrov. Ale pre účely videa nazvem tento hrebeň Hrubý hrebeň alebo Špiglasový hrebeň. Ako na slnečku je príjemne, ale aj tak je okolo nuly alebo tesne nad nulou, takže nie je to žiadna výhra, ale máme šťastie, že nefúka vietor. A krásne vidno inverzie, ale až tak v diaľke. Čiže tu v týchto dolinách inverzie nemáme, ale v diaľke je zakopané a Popradská kotlina, tam sú krásne. A Liptovská strana. No a toto tu je začiatok nášho hrebeňa. Krásna šparka. Je na úvod, taká zaujímavá. Komínček. Uvidíme, jak to pôjde. No čo, detičky? Ešte som si zapadl. Dobre. Dobre. Pačka, ty pozeraj, svietime stále? Hej. Dobre. To bola smola, keby moje úvodné slova vyšli na vnívoč. Ešte raz zostáva Katie, Ketchup a Paťo. Inak chcel by som
Chcel by som dať do pozornosti, Ketchup má nový iPhone. Koľkatka? 128. 128 GB, ale... 256. Nie, veď povedz. 17? 16. 16. Pro Max. iPhone 16. Tak poprosím vás, pochválte mu. To je taká tradícia, že vždy začíname nejakú hrebeňovku úvodnou recenziou. Predtým sme recenzovali prilby a teraz ideme iPhony. No tak, zakývajte. Ahojte. Nazdar. Panda, sedliak. Nazdar. Fú, akože... Kurňava. No daj bacha, akože tuto... Hej, Panda. Normálne sa odtočíme, hej? Dáme ešte niečo hore. Fakt akože fotky sú na úrovni z toho. Poď to rozdielne je lepšie. Preto sme ťa vzali. Ja viem. Tak si dopáčil. Čo si myslíš, že čo ja s tou 15 som nejaký druhorady človek? Ozaj, Krajo, poď sem, dám ti oný. Cepy. Nie, veď to nos. Ja ti ho dám tu, piče. Daj mi ho. Podaj mi ho aspoň. Ja tam nedošťahnem, Ja podaj mi. rozmýšľam, že by som nosil kliešte také malé zo sebou. Kurva, to je dobre mať. No, hej, také, no, Také mini. Zavretý je ten čaj? na nejaké opravy. Ja neviem, že ak som nezavrela, tak není. Keď ty to akože máš všetko kontrolovať. Nie. No tak Ma to by neser nebolo, do bo piče. ešte s mokrým, s blnkajúcim vakom na chrbte. Stačilo, že voda sa vylila na mikinu včera, to ste mali vypiť. Ale to Čo, bola akože čistá voda, kebyže bola. Rodeo? No to je. Rodeo bolo. Skoro dostala. Dobre. Ak ste tu nejakí ľudia, bojovníci proti násiliu a utlocitné povahy, tak tieto videá nepozerajte. V našich videách ženy nemajú žiadne práva. Ale nie, to je len všetko v rámci srandy. To není žiadna sranda. To vôbec není sranda. Ale tak dobre, veď keď ja tak považujeme za chlapa, takže povedz. Dobre, tak ja už idem odliezť aspoň časť, hej. Odliez. Aspoň vám poviem, ako to tam vyzerá. Už som nedočkavý. Paťo, to, ale ty to nerob toto, že sa tešíš. To môže prinášať smolu. Ja. Ty sa, Paťa, nikdy tiež ti začni plakať. No? Ježiš, ja sa ujebám na tých kečupových hloboch. Ale tak nemám pravdu. Máš? Ja si myslím. Včera vlastne budeme dole. Nie. My už nikdy nepôjdeme dole, my pôjdeme už stále len hore. Chlapci, je to choďak. Kečup, toto je výhoda, že my tu máme fakt traverzový chodník, ale mne je normálne ľúto toto obchádzať, lebo toto sú krásne hrany. Ale dobre, no ide tu chodník, tak pôjdeme po ňom. Nestanú sa dole, že ideme Vychutnávačku. dávať. No dobre. A tak ono asi to má význam, že to traverzuje, lebo podľa mňa tam bude nejaký sek. Hore, nič. A dávaj bacha, ty keď nemáš veci, tak aby si sa tu neskozol, hej? Aj keď je to taký terén, že v pohode, kľúčna kosť. Záhore, ja nebystikujem trošku. Ale vieš čo, no hej, tu sú také seky, že ideš hore, Áno. pekný výhľad, ale zase sa vrátiš. Takže aj preto sa to traverzuje. Pekný chodník. Dobre, dneska som slúbil všetkým zúčastneným, že nejdeme robiť nejaké hroty. A táto strana na slnečku je super. Takže ideme klasickou, najjednoduchšou variantou. Tam, kde bude pekný výhľad, tam si vybehneme na nejaký špíc, kopec. A kde to pôjde takto traverzovo, tak pôjdeme traverzovo. Nebudeme to preháňať. Že je tak, Kečup? Hovorím, že dneska som slúbil všetkým zúčastneným, že to nejdeme hrotiť. Že pôjdeme tak, jak nás to pustí. Hej. Veď konečne je taká nakopávačka, vieš? Nemusíme stále do Boha len
No. Na jednej ruke. A s prstom hry. Počkaj. Tento by bola dobrá fotka, ak ste cez ten travers išli ako kokot. On som mal na nabíjačke, vieš. Potom si dole vymeníme Ja vás cvaknem ešte, hej. Nech je tam vidno tá expozícia. Dobre, tuto to poje vrchom konečne. Ideme zas niekde hore. Pravdepodobne to ide touto špárou. No áno, to ide tou špárou. Ale počúvaj, keď už sme tu, nedáme si tuto napríklad vrchol 1? Čo, poďme si to vyliec hore, však sa vrátime. Dívaj sa, Paťko, toto zober. Kopec nás skúša. Musíš počkať. No, čakám ťa. Toto zoberieme. Môžete ísť aj tade tými trávami, napravo, Katie. To ti povie lepšie. Tak akože je bardzo hezké. Kámo, ale tu vôbec ani nemusíme to traverzovať, to je krásny chodník. Kámo, ti jebe. Brutál, krásne. Toto by bolo aj škoda neísť. Počkaj, stojte tak. Stojte tak. Počkaj. Zadaj tu. Ja chcem aj s tými vrcholmi. No, piču. Radšej to približím na dvojku. Kokotko. Dobre. Akože krásny hrebeň. Krásny. Kámo, zatiaľ neľutujem, že som tu. Aj to počasie, že? Počasie je brutálne. Celý deň nám bude takto svietiť, kámo, do chrbta. Není ďaleko. No, tak to poje prebehnúť. No. Počkaj, Patrik. Počkaj. Dobre, nie, dobre, poď. Hej, poďme čo najviac ortodoxne, pokiaľ to púšťa. Tak sa vederníku, robia náletnú kapu. Ak by si chcel, tak tam mám kontakt a vedia ti ľudia aj celý súd predať. Aj na celú denníku, keď to taký 100 litrov. Takú menšiu hlavku dojde, kde by sa si... Voľný kámo. Tu kameru asi polámate. No daj. Tu sa natočíme. Dobre. Tu asi budeme zliezať, ale škoda, keď už sme tu, si to nevíc aspoň tu na tento špic. Kečup. Pokiaľ nie sú 3 hodiny po obede, tak ja nemusím nikde bežať. Hej. Áno, tam, kde sú tí ľudia. A to už sme prakticky teraz hore na najvyššom bode. Nie. Nie, najvyšší bod je tu. Špiglas je najvyšší. Patrik, kúkaj, červené svetelko. Dobre. Ešte by som ja chcel krajov. Chcel by som ísť na kurz slušného správania. No tak ty to potrebuješ. Ty drž piču. Toto kraja, to bol všetky kontrolky. Kámo, dívaj sa na to? Dívaj sa, že? Paťo, toto bolo, no teraz to nikto si z vás nepamätal, lebo som bol iba zrovna na Hrubom, ale toto je presne pod Garajovými väžami, takéto hladké stenky. Krásne. Krásne. Len ty sa namazovali na to, kurva. Ideš normálne po... A tak má to význam, vieš, ty nevieš na akej úrovni sú tí ľudia, čo s nimi idú. Tak nie už ďaleko.
tak akože on nestoja, vieš. Keď si s vodcom, tak on má naťaženie. Nádhera, čo poviete? Čo poviete? Krásne. Zatiaľ príjemne. Už akože dneska kraja klobúk dole, no? hej? Klobúk dole. Neprekvapí, kopacké, ale... Zvolil som, neprekvapí ťa nič, lebo to bude takto až do hora. A zvolil som to vyslovene preto, aby som prispôsobil danej ročnej dobe, daným podmienkám a danej podstave. Nie, ale tak je to tak, nie? No čo, išiel by si nejakú exponovanú štvorku alebo nejaké 3+, nejaké fajky? Tak je šmiklavo, není ľad, vieš? Toto je také super, na reťazky úplne ideál. Z ľavej strany traverzíky úplne suché trávy. A je to niekde ostré. A je to fotogenické. Krásne výhľady, čo ti tu chýba? Úplne krásny hrebeň. Keď ti točím ťa. Krasa. Ráda, že žije. Není ti zima? Už ťa tam klepalo, tak sa mi zdalo. To má iba absťak. To má iba absťak. Ja neviem, či to svieti, lebo... Patrik, hlavne ty si ale dávaj bacha, hej? Lebo my sme akože OK v preťazkách, ale ty máš tie tvrdé drevaky garmontové. Tu má tie holandské, one, vieš čo sú? Tie holandské vystruzíkané drevaky riadne. Nie, Dobre? ste mohli ísť po hrane. Čak ja by som išiel, ty počkaj, taďal. Keď ideš opatrne, dáš to v pohode, kečup. Ideálny hreben na absorbovanie výšky. Podľa mňa. Tam môžeš kľudne dať novú, tam je dobré náľavo, tá jama, to je dobré. Toto je výborný hrebeň na uvanovanie. Proste tu si môžeš aj chromatiť prejsť. Kámo, ja vôbec nemám chuť sa nahliť. Ja tiež nemám chuť, ja tak niekomu riadnu jednu. Neponáhľa vidíme, že to na ten kopec a Tam hore, presne. Oddych. A neviem, ktorí boli náš ten hrubý zub, či sme už neprešli. Pozriem na mape, počkaj, lebo my máme dva vrcholy cestou. A tam by som si chcel urobiť normálne insta kruh, vieš, a vrcholovku. To sme možno síce prešli, ale niekoho čaká... Toto bude niekde prvý. Neviem, či toto bude prvý, alebo ten hore, čo je. Aj. Kraja niekoho čaká vylomený zub. Kámo, nie, ešte sme ho neboli. Mne sa to ľúbi, lebo krásne výhľady. Proste si bezpečí a konečne sa A nabíjame nemusíš energiou. rozmýšľať. Máme štvrtinu hrebenia, takže nás ešte čaká. 25% máme a ešte 75%, ale takýmto štýlom. Keď to takto pôjde, je tak úplná pohoda. Vidíš, že to je chodecké časti. Dajme na tom kopčeku Dobre. Svietiš. taká pohode. Pohode. Akože, kámo, a celý čas sa dívame na slovenskú stranu, temné smrečiny. A vždy, keď som bol na temných smrečinách, aj na Koprovskom, tak tento hreben sa mi páčil, keď som sa naň díval. A to isté z hrubého bol krásne vidno tento hreben na špiglas. Ako myslíš dlhý? To má možno aj 2 km. Myslíš tento prostredný? Na ten Kvoprak? Hej. Má, ale ten terén je ešte ľahší ako tu. Takže pohoda, Je vieš. to možné, no, nevidím to, vieš. Tak... Dívaj sa, vidíš to? Aj tie sedlá, to je... Chcel jebať hen tie biele medzníky. A čo dobré ako? Však to je hranica, vyznačená hranica. To tu ešte pred 89. toto bolo. Mne sa to náhodou páči. Mne sa to tiež páči. Urob taký detailíček, čo? Taký s dolinkou, ten stĺpiček. Počkaj, ale to musím odtiaľ.
Patrik. Dobre, sviecime. To je na špici. Napredu, nie? akože na našej strane krásne inverzie, ale sú ďaleko v dolinách, aj na polskej strane, aj na slovenskej. Ako? Už tam začína slnko svietiť. A veľmi skoro aj za prestaň. To asi nie. Pôjdeme od chrbta tuto. Toto už sú moc veľké bloky. Kde? Tu naľavo, áno, tu je, tade to sa ide. Sú proste miesta, ktoré je zbytočné ísť ortodoxne kvôli 5 metrom. Poďte sem. Máme ďalší výhľadkový bodíkček. A to aj prejdeme, tady to super. Hej. Jo. Kokot, no nezaplatil by som vodcu si na toto. Si verím, že to je čistý chodiak. Ešte není to úplne chodiak, nám už sa to zdá, lebo my máme prejdené veľa ťažkých vecí. Áno, je to chodecké, ale veľa ľudí si, ver tomu, že... Jasné, chápem, ale koko si predstav, že aké sú to... Počkaj, to sú západné Tatry už tu, hneď? Áno, to sú naše západné Tatry, no. Tuto je desika Krivaň, ho nevidíme. Áno, však toto je Krivaň tu. Ho vidíš, to je on. To je Krivaň. Toto. To je Krivaň. Ale píčiš Krivaň. Áno, to je Krivaň. Ktoré je Krivaň? Toto tu je Krivaň. Toto. To nie je Krivaň. To je Krivaň. To je Krivaň. Čo si medzi Krivaňom je medzera? Ľudia, prosím vás ľudia v komentoch. Povedzte Kečupovi, že toto, na čo ukazujem, je Krivaň. Potvrďte mi to, je to Krivaň, toto. Tuto je prostredný chrbát utopený, za ním je Nevcerský hrebeň hrubo a tam úplne vzadu trčí Krivaň, vrcholček. To je Krivaň. Dobre, ale to vidíš tam niekde niečo. Otvor si mapu a takto si ju nasmerujte. Ja nejdem, ja mám piči. No choď, ty kokos, to je dobre, no. Tak. Máš všetky možné varianty. Máš všetky možné varianty. Chodí to dobre, Krajo? Povedz mi, či mám červené svetelko. Ty kokot, ono zmodrelo. Nie, mám? Hej. Dobre. To som ti chcel ukázať. On ťa predbehol. Počkaj, hej, ale to som ti chcel ukázať, lebo teraz machruje na chodiaku. Ale, že my máme aj unikové cesty a toto je parádna, že hoci kedy tu môžeš zbehnúť. Hej. Vieš, dáme dole recasky a hoci kedy klusom, vieš. Patrik už aspoň rob fotku, ale keď už si tam vyliezol, tak očakávame nejaké fotečky. A s čím? To nevadí, ale ide o momentku, nejde o kvalitu obrazu, ale ide o daný moment. A ináč on to urobil strašne kurevsky, lebo podvádzal, dívej sa. On podvádzal. Ja nebudem podvádzať. A ty mne, Paťo, na tejto hrane očakávam fotku. Jo? Nie, teraz mi rob, to je to najkrajšie, tu mi rob. A s kečupom chcem mať, konečne. S kečupom chcem mať Nanga Parbat. Koko, no to by som ľutoval, keby som nešiel takto. Teraz, toto chceme. 4 minus. Lezenie. Nie. S prižmúrenými očami 2. 1 plus. 0,1. Nie, 1 tečka bude. No ale tak toto už sú kutové platne. No, však ti hovorím. Kámo, teraz by boli dobré ščity, také akože Slavkovský a také tie, kde sú na kraji. hej, predné solisko patria, Slavkovský. Tam sa trocha zasekli. Čo sa? Zasekli. To obideme. Krásne. Patrik?
Dobre. Kámo, už sme tak 40%. Áno, to aj bude trošku náročnejšie, ale dá sa to traverznúť. Ale hej. Poďte, dáme si selfie. Keď si daj. Poď sem. Kámo, dívajte, kámo, to je, čo ti jebe, toto je jak medzi stenami a poludňovým grúďom úsek. Nič. Tuto nejaké úseky budú, nejaké lazenie, ale... A nejdeme tuto radšej, tam budeme mať viac miesta. Tam vyššie? Nie, tam vyššie, tuto, pred nás. Dobre, poďme. Dáme to tu. Si, hej. Katie, veď. Máš veľkú nápovedu na zemi. Stopy. Kámo, no toto, aj keby sme mali lano používať všetci štyria naviazaní, tak to musíme dať do večera. Čiže budeme skoro na to. Ďakujem sa vám. Keby boli hneď vedľa teba. No. A nižné temno Solečinské. Jedno, druhé. A pod ním je krásny vodopád. Ale že už tam nie je toto. Je. Je. Zelené. Podmorské okolie. A ja si myslím, že toto bude na úrovni zlomiskovej veže, keď čo bude taká zlomisková veža. On ich musí istiť. Takže on ich musí istiť. On je zodpovedný. Dáme si selfie? Tuto? Na tejto? Tuto by som dal. No tak dajme si selfie. Katinka, poď sem. Tak mi to zničí. Tu dáme pozor, hej. Ty hlavne bez tých recazok. Počkaj, Katie. Páťo, viete si zapaliť, hej? Akože, ti to nevadí, čo ti povedal teraz? Čo? Že Katka. Takže ja by som sa urazil. Chlapci, bacha, sú tu ľadové trhliny. Počúvaj. Toto zoberieme. Kopec nás skúša. Máme tu plusik. Aspoň využiješ. Doma opereš a máš parádny plusik. Otoď sa, ja ti ho schovám. No, na takomto kokotkom mieste sa mám točiť, však počkaj. Tak poď sem. Otoď sa. Plusik obyčajný, no spojený. To podľa mňa im vypadlo. Sa ich spýtame, jak ich dobehneme, či im nespadlo. Krásna špára. No. A tuto to budeme sa podísť, no. Čo? Že tuto to budeme sa podísť. Alebo... No... Ešte neviem ti povedať, možno, že tu by sme to preliezli. Ako podísť? Tuto by sme to možno obišli. A dole je chodník tu dole? Počkaj, skúsme sa pozrieť na druhú stranu. Ale nie, to obchádza. Má stopy dole. Počkajte. Vydrž, hej? Ale to dole sa obchádza. Nie. Vidíš, to sú stopy. Ale počkaj. To musíme obísť. Vrátime sa naspäť. Dá sa to obísť. Hej, hej. Jedine sa to dá obísť odtiaľto. Nie, pôjdeme dole ako oni. Tuto Sa to dá obísť. Tuto to nebudeme hrotiť. Ale z mojej či z vašej? Z tvojej. Takže poď dole. Naspäť. A čo tam bol zvoľňa, krajo? Nič. Nebolo tam nič. Ja si myslím, že pri dobrej konštelácii by sa to správať dalo, ale tam budú práve tie snehy, takže... Tu nás sú oné stopy. Áno, áno. Hej, tuto to podídeme. Nič.
nižšie asi, nie? Nie, akože podľa mňa sa daje zadelovať celé stopy, no. Počkaj. Nižšie, určite nižšie. To tu nepôjde. Ja som to videl z boku. Ale videl som ten stop, že to je na piču, Ukáž? neskočili až. Počkaj, nie. Pusti ma. Nie je to koské, dobre to je. Dobre to bude. No to ja neviem, čo na týchto topánkach. Dáš. Také sú schody, hej? Tu sa môžeš chytať tých stien, to je taká ríha. To je taká ríha. Kebyže jebneš, tak ideš, tak vravím, no. Ale tu sa dá. Akože kebyže jebneš, tak ideš, no. Píče. Ale veľká výhoda, že ty vlastne keby si jebol, tak už je ti to jedno. No a tu asi ani možno by si to udial. No, tuto keď to dáš Páťa do rúk, tak v pohode to prejdeš. Do rúk, no. Do rúk. Ja nebudem tu stať, a ty ma obiť chráť. Počkej. Dobre, nie, môže ostať. Dobre si bol a ja ťa nadídem. No. No, iba ma to pustí. Okej. Toto panka bude na piču, no. Tu máš Páťa. No, A tu máš... isto neschádzali dole. Isto neschádzali dole, ale toto traverzli. Toto isto traverzli. Jo. Áno. Jo, tu je už dobrý terén, chlapci. Tu je už dobrý terén. Nie sa. Stoj. A potom zase. Ruku, daj preč ruku. Dobre, Katie, pohode. Hore si drž to mádlo, tam presne máš v úrovni rúk, máš tie mádla a po nich choď rukami. No, výborne. Kepučko, pozeraj. Nie, les, ja ťa budem ako lezeš. Dobre. Ideme ďalej, tu už je lepší terén. Tak To to už... sa dá, vieš, akože nemusíš špekulovať s lánom. Nie, to... Ja by som to obišiel aj z pravej možno, aj s lánom by sme niečo vymysleli, ale vidíš, aký je tam terén. Že je tam vláda sneh. Dokonca aj tu. Dole to sme videli ten taký strmý les. Áno. Ale tu sa krásne odlieza. Kepučko, či... Čo? Idem, dobre. Hneď mi krič, aj ty to automaticky sleduj stále. Si ma zastav na každých 50 metroch, otoč sa, vieš, a pozeraj. Dobre, teraz si konečne trošku polezeme, to tak vyzerá, a išiel by som do tejto špáry. Alebo nie, my pôjdeme touto hranou, pôjdeme hore. Pôjdeme na hranu, veru. Tam môžu byť ceky, vieš, a tu po tej hrane z toho hrebenia zase uvidíme, aký je terén. Alebo nie, tuto stopy nevidím, takže ja si myslím, že pôjdeme týmito schodmi hore. Kajo, No, čo tak? Doľava, komínom hore, cesta. hovorím, že do tejto špáry pôjdeme. Tak. To vyzerá dobre. Tak to urobíme, presne. To je terén, ktorý je... A nechcete ísť pozrieť hore? Však ako chcete, však môžeme, počkajte. Ale ja si myslím, že tu nemáš čo iné, toto sa... Nemáme ho, že zamyslíme západ. Tak hore sa zakryť. Nedáme si hore? Tak ale tu je nám lepšie a máte nám má to zakryť. Môžeme máte si zapaliť, že pejte to vážiť. Ty kokot! To piče! Nie, mňa strašne tlačil telefon tuto, vieš? Mňa zase ešte tlačilo. Viem. Maťo, neváhaj. Áno chlapci, tu je erózia, pôjdeme tadeto. Hej.
Ja vás tu počkám. Kľudne môžete stať to, ale pozor, sú tu také vysoké výšvihy a zlé náruky. Takže hlavne nohy, hej. No, tu asi by som sa nezjebal až dole, ale kľúčná kosť by bola, no. Áno, určite to pôjde táde tu. Dajte si cigu, ja si hore vymením baterky. Jo, chlapci. No dobre, sú tu stopy, takže je pohoda. Dobre, to je také sedielko. Krásny hrebeň, nádherný. Musím povedať, že spokojnosť. Do tej špáry až hore. Až úplne hore do les a potom po hrebení za mnou. Ale môžeš kľudne ísť aj doľava. Jak máš lepšie stupy doľava, to je jedno. Hore, buď hore, alebo doľava, travers. Čo ti príde lepšie? A ináč, tuto oni robili nejaký travers, dívaj. Tu robili nejaký travers sprava. Catherine. Tuto sprava, vidíš stopy? Isto. No, sú jediné varianty, buď ísť priamo na hrebeň, alebo sprava travers. Počkajme sa. Bude. Je to hreben za dva, hej, takže... Čo? Páťo, toto mi povedz, či svieti. Červené svetelko. Dobre. Počkaj, pustíte ma, chlapci. To sa hovorí rukavica, ale podľa mňa zase si ich budem dávať, ale... Áno, áno, tuto do tej špáry a vrchom, jasné. Úplne pohode, ale bacha, hej, lebo tu je brutálne... Tu sa nesmieš šmiknúť, no. Inak je to pohode. Niečo ako keď sme išli na ten východný železný, hej. Lenže ty máš tie skurvené garmonty, Paťo, tak dávaj pozor, hej. Dívaj sa, dívaj. Hej. Vidíš? Dívaj, Katie. Tu je parádne madlo, tuto, hej. Ním sa pekne vyšvihnete. Tu je ďalší dobrý stup, vidíš? Vidíš to? A zase tu máš madla. Popiči madla. Jo, dobre.
super, tu máme ďalší choďak, chlapci. Super. Úplne krásne, logické. A tu je výhoda, že nie sú veľké prepady, lebo celý hrebeň mierne stúpa až do Špiglasu, vieš? Dievčatá. Chlapci a dievčatá, hej? Ale akože dobre, Katie, dobre, je? Morálek super. Tu už veľa ľudí by už sa klepalo, že toto ja už jebem. Dobre, dobre, je? Tu budeš taká slovenská Alexandra Piechovská. Kámo, naštuduj si problematiku. Čo ona vás je? Popičovka. Ty mi len povedz, že či svietím a ja idem ďalej. A idem bežať. A ja idem šprintovať ďalej, lebo toto... No! Dobře. Bardzo dobrze. Tuto podiťkáme, hej? Hej? Áno, tuto podiťkáme. Tam je veľký sek. Asi tak 1,5 m. Ale tuto to luxusne je. Traverzne, dívajte, hej? Je to luxusné. Je to dokonca aj vkusné. Dobre, Madla. Vysoká nožička. Jo. Môžeš aj cez toto. A toto si žiada akože fotku, lebo toto máte, to je svadobná. Dobre, vyzerá kokot, jak vidlový hrebeň teraz. Dobře, bardzo. Akože kraje ešte nokali na to. Čo? Ja pošlem tebe a vlastne si vystredať všetci. Nie, výhoda je hlavne tá, že máme tu popiči žlaby na únik, divaj sa. To máme za 10 minút zbehneš. Podľa mňa aj za minút. Aj za 30 sekúnd to zbehneš, podľa mňa. Že? Krajo, dneska má 100 bodov. Tomu ver. Ideálne je to... Nemáš jedno veľké Kokot, ale to už keď ma Kečup pochváli, to čo je? Čo ti jebe, jak sa cítim? Sa tu tešíme, vieš, a teraz prídu tie 5-ky, 6-ky, vieš, tie zjezdačky. Tie prepady 100 metrové. Takto priamo? Však idem priamo, ale ja si nastupujem tu, lebo tu je to hladké, vieš. Tak chcem. A sviecime? Neviem, Maťko, pozriem to, keď idem na... Tak napríklad vrchol. Hej. Dobre. V novembri a to No paráda, chlapci. A dievčatá. Pozor, pozor! Pozor, dobre. No počkaj, ja si ináč pozriem, že či už nemáme vrchol. Ale že kokos. Poďme mi na ten hrebeň. Krásne miesta. Príjemne sa ide. Áno, však dokonca aj ľahšie by som povedal, ak tie podchádzačky všelijaké. No. Ja si myslím, že je úplne krásny terén, chlapci. Krásny terén. Toto bude tá deravá väža. A dievčatá. Dívaj sa, ak som už blízko. Tu už sú zástupy ľudí. No toto bude malý Špiglas. Toto je... Čiže hrebeň, kežmarský hrebeň išla. Toto je deravá väža, tuto hore, to je skoro. Ideme, no. A pôjdeme ortodoxne, hej. Trošku si zalezené. Máš panáka? Alebo počkajte, ja tam dolezem, lebo tam možno je sek, vieš, lebo aj tu idú stopy, sa to traverzuje nejako. Ale však aspoň si to pozriem. Choď a my počkáme na tvoje správy. Ale akože krajov nevidím dôvod, prečo sme to neobliezli.
Ale môžeme, hej. Ako nezlezli, tak si myslel. Či čo, ako myslíš toto? Prečo? Ja sa tady to idú normálne stopy. Idú, ale... Jasne, poďme po vrchu. Ale však akože... Pokiaľ je tu dobrý terén, že nevidím tu nič. No jasne. Počkaj. Už asi viem prečo. Ale nie, dá sa. No jasné. Nie, normálne poďte tade, to je dobrý terén. To prejdete. Nič tu není, len trošku morálu, akože fakt nič. Paťo má jediný problém, tie reťazky, no. Tu len pozor, hej, na tie snehy, no, ale to je všetko. OK. Jasné, to pôjde. Dobre. Tu už je to v pohode. Len sa to opatrnosť, no, nenahliť sa. Rozdvojka. Tak chod tady touto rihou. Tak jak sa ti šmíka tu choráčej, tu máš bezpečnejšie. Hej, tu zídeme, v pohode. Serpentinka, tady to. Tieto tienisté miesta sú na piču, vieš, že tu je ten chodník, no. Tu sú stopy, vidíš. Tuto išli a tuto ešte išli trošku nižšie. Tuto to zliezali ešte nižšie, áno, a išli táde dole. A jak tu vidím, sú pred nami, ty kokot. Tu sú pred nami. To sa volá Liptovské steny? Liptovské múry. Akože oficiálne až hento sú Liptovské múry. Od Špigla sú hento, tie bonky. Ale na mape, keď si dáš mapy.cz, tak aj táto časť je vyznačená ako Liptovské múry. Takže nie som si 100% istý. To mi môžete povedať ľudia v komente. Že či sú už toto Liptovské múry. Ja to aj tak nazvem Hrubý hrebeň alebo Špiglasov hrebeň. Až nezavádzaš, Iťka. Chod stále tou rihou, Paťo, a stále buď sadnutý na rukách. Stále sed na rukách, hej. Hľadaj si chyty. Aj ten kameň ho dole, kopni ho dole. Nie. Kopni ho dole. Dobre. Tam máš dobrý chyt. Tam niekde máš dobrý chyt. Rovno. Tam. Nie, nižšie. Na úrovni tvojho kolena je chyt. Taký tenučky. To si chyť. Si dole. A podaj ruku kečupovi. A... Dobre. No ja ťa pustím. Počkaj. Dobre, super. Dobre. Ty mu poď kečup ústup, alebo ty ho obič, Paťo. Tuto daj nohu, Paťo. Tu daj nohu. Počkaj, ja idem dole. Tak ty poď dole. A ty daj, tuto kde dal kečup, nohu daj, Paťo. Počkaj, Vidíš tie stopy, hej? Pacha, kameň, púšťam kraje, pozor nohu. Odiď. Tak počkaj do piče, musím odísť. Pustím nohu a pôjde tam dole. Do piče. Tiež taký morálek. No tienisté časti sú na piču, no. Ale vidíš, tu už je zase tráva, sucho, už je dobre. Tak, a tu to nie je nič. Dobre, a on si potom... No, toto vyzerá ďalší krásny checkpoint.
Jo. Obliezačka pekná. Aha. Ideme sem. Trošku morál. To taká prejsť pred... Obím tú skalu. Obím ju a tuto prejde po tých schodoch, hej. Ale ju obím a nohami to prejde tuto do tohto schodu, to, hej. Kámo, no ale tieto ťahné smrečiny nádhera. Dobre? Chyť si tú špicatú vrchne, tam pod bradou ju máš. Pod bradou je taká špicatá tá. No, a iba to obiť. Výborne, výborne. No, super. No, toto je choďačík, tam vidím ďalšieho mužika, takže toto bude traverzovo tiež. Pecka. A tieto miesta sú také na piču, ale pohode, dáme to. No, je to dvojka terén. Teraz už keď toto, čo sme tu prešli pár tých miest, tak môžem to kľudne klasifikovať za 2, si myslím. A Katie, dívaj sa. Toto, aha. Dívaj sa, aké madlo. Koko, takto si to chytíš a iba to takto prejdeš kolo tej skaly. Bomba. Krása. Áno. Dobre. Dobre, tuto musíš ísť na túto skalu a tuto si chytíš potom. Daj dlhú právačku. Popri skále dlhú právačku. Dobre si chyť ruku. Niekde si dobre chyť ruku. No. Výborne, výborne. A táto skála tu si celú chyť obidvomi rukami a prejdeš jak nič. Obidvomi rukami si ju chytíš. Počkaj, odhodím ich. Jebe, Paťo, to čo robíš ty kokot? To čo robíš? Normálne akože to takéto traposiny ty ideš vytvárať? Patrik, dal si to. Taká hmlička, stále sa tam drží. No, tam je dlho. Bude na celý deň? Tá bude, no. Po obede sa rozplyne trošku. Ja si myslím, že nás dneska je pekne chytí trošku. Nemá ma čo, iba v nos. No, Krajo, minimálne za chvíľku budeš mať rozbiť. To si treba vedieť. A budeš mať aj prvý líčka od prvý taký. Áno, to ti tak trošičku na tú píru. No, chlapci a dievčatá, blížime sa na malý špiglas. Tak to je krása. Krása. Tu do tej špáry pôjdeme isto. Áno. Dajte si pauzu, tu počkáme trošku, nech si oni odlezú. Nie, počkajme. Dáme, tuto je pekné miesto, si sadneme a... Daj si bundu, dole som svedná. No, daj si bundu, najeď sa. No kámo, za chvíľu budem malý špiglas. ...12 hodín, pekný čas. Idem pozrieť mapu. No ma nezhodej. A kade oni idú? Tu sú pod nami. Ja. Tuto to pôjde po tých... Vidíš, tuto hore to pôjde na ten balkón a tam sa to nejako bude Nejdeme obchádzať. si radšej tam sadnúť, tam je viacej miesta Krajo. Ako kde myslíš? Tu sme 4 nacapení ako Tuto ako je to... Dobre, poďme. Pozor, hej. Hlavne na uvoľnené veci, hlavne pozor. A lat. Dobre chyty, no. Tuto je dobrý, vidíš?
Po piči. Máte tu počkať? No, toto je pekné, logické. No, dobre sa chytiť. Tuto na slnko, toto ešte prejdi. No, tak pomaly po tej lište. Ja by som sa mal počkať, kým prejdete, aby mi tu niekto nebol na väzi. Alebo vy počkajte. Počkaj chvíľu, hej, aspoň uvidíš, či to pôjde. Hej, však rozmýšľam, že urobím to tádeto. Tu hľadám niečo, vieš, niečo dobré, niečo pozitívne. No, takto, presne. Výborne. Ako chceš, dá sa aj tak, no len dá sa ísť rôzne. Dokonca aj tu sa dá cestu. Čakám, veď ja idem sem sedieť na to slnečné miesto. Baťa, tu sa nemusíš báť. Čo? Nemusíš sa báť, lebo tu je to úplne šmikové, ale ja ťa prídem a zadržím ťa, dobre? Kečup ti nastaví hlavu, hej, takže ty si stupni petou na jeho hlavu. Oj, už som bol. No, kamo, dávaj bacha. Skôr sa otoč ku skale a traverzní to, tak. Tak. Hej. Daj sa bruchom ku skale, čo? Veľa najlepšie. Tuto idem na tie trávky. To je dobrý terén. Tu sa bude dať dobre sedieť pekne na slnečku rovno. Jo, to je super. Tu sú dokonca aj nejaké suché skaly. No, toto vyzerá fajn. Také miestečko. Čiže tu sa nakúknem. Dobre, kľudne si tu kempni niekde a počkáme. Díky. Idem to len omrknúť tuto na ten balkón, hej? Nie. Nie. Istota je to nie. Istotu nie. Hej, tu je taký komín, taká zliezačka. Tu možno aj použijeme lano asi. Tu je taká zliezačka, taká prudká, vyladnená. Nie je tu nejaký borhák, šefe? Czekaj, no. Wydaje mi się, że trzeba zrobić tak, że stanąć, chwycić się tam, gdzie masz tą rękę, dość szeroko na nogach i po prostu zrobić te 2 kroki na zejście. Okej. Sam myslím, že vydrží. No, ešte by to chcelo možno druhú ako poistku, ale v pohode zvládne sa to. No je dobré, nedáváme. No, ja si myslím, hej, to by malo vydržať aj tonu. Je dobré. Ale ešte
Zvaníme, vieš, no. Dobre. A ešte vydrž. Mám tu ešte 1,5 metra, zídem, odpojím sa a potom si rob. Počkaj. Dobre, môžete. Samozrejme mám 300 fotiek, že? Patrik, zatiaľ tvoje dojmy z dnešnej hrebeňovky? Výborné. Konečne sme nemuseli rozmýšľať úplne. Krásne sme si užili deň. Krásne výhľady. Maličký zláňačík. Krátučký zláňačík, ale iba kvôli ľadu akože snehu. nepodceňujem tento hrebeň, pretože máme niečo odchodené a pre nás to môže byť chodiak, pre niekoho to môže byť zažitok na celý život. A toto je prosím pekne temné smrečiny v plnej kráse. Vyšné temnosrečínske pleso, spodné, nižné temnosrečínske pleso, no, ty si to prvýkrát. Dole pod tým je vodopad, ten odtiaľ to nevidíme a krásna, nie Hlinská, kurník, neviem, Kôprová dolina? Krásna Kôprová dolina. A hen tam je hladké sedlo a Liptovské múry. A tam asi túto vymysleli. No a rohače, čo? Voprovku vymysleli tu. Pomohli, ale však ja keby som nemal reťazky, dám si normálne mačky. To sa ide, Maťo. Tu máš No však ja viem, ale však aj tu vieš vysť. Však tu je normálne balkón na to určený. Však táde sa ide, no. My sme tam nezabudli, hej? Toto už bude chodiak, chlapci, na Špiglas. Áno, tu už je chodiak na Špiglas. Svietím aspoň ten záver? Hej. Dobre. Špiglasový vrch. Hrubý štít. Náš hrubý štít a poľský Špiglasový vrch. Alebo Špiglasový vrch. Neviem. Záhoď to. Máš Garminy. Sú fejky.
Čo za kopec? Toto Orlepeč? Čas ja pýtam, čo je hento. A už tam zachránil. To je Kozí Vierch, toto je Kozí Vierch. Hej. Možno to niekto jebol na Orlepeči. Kámo, toto ide od Zavratu, celá Orlepeč, tak ako to vidíš. Toto všetko je Orlepeč. Pekné, že? Ale všetko výstené. Toto nádhera, že? Inak ja tiež vidím toto pleso prvýkrát roztopené. Patrik. Čo si poranený krajú? Hej, však ja som ťa chcel zašpiniť. Pervitin si pýchal, vieš? Nie, ja som si dal lekváru. Lekvárovú šatočku som jedol. Dúfam, že som ťa zasvinil riadne, že si dokrvávená. Dúfam, že nebudem mať ajc. No, nemám aj iba, hej. Tak toto. Kámo. Dneska by to bol originál taký fakt krývaník. Ale v pohode. Nemôžeme mať všetko, mali sme zase peknú hranu. Peknú hranu. No čo Kečupko, povedz mi, že je to ťažké. Ideme, dáme ešte medzané, čo? Už keď sme tu. Katie už nejde? Tak iba ja s Kečupom a Katie zatiaľ pôjde spať dole. Počkaj. Do Vojca. A kadeľ zajdeme, vieš? Však tu sa vrátime naspäť do sedla. Ja, no tak to mám piči. To máš piči? Nie, že by som išiel No tak prejdeme celý hrebeň až kvotu. Tak ideme do toho, Kečup. Som rád, že som našiel parťaka. Je to tak? Teda to by bol... Nie, Počkaj, tak Paťo, hneď jednu. pokiaľ to by bol jaký? Hneď. Počkaj, to by bol jaký výkon, že z Chalubinského brány až za Opalový Vierch. Tak celé účko. No vedel som, že tu bude odpor väčšiny družstva, no ale čo už. Akurát keď ja som tak blízko toho miedzaného, mám ho na dosah. Pripísať si ho do tabulečky. A to pleso je nádherné, povedz, že nie. Povedz mi, že to pleso není krásne. To nie je ani pleso, však to je kopec. Gepučko, toto je Kozí Vierch. Tam som nikdy nebol. Toto, najvyšší bod je Kozí Vierch. Svinica je hento. To je Svinica. Tu sú granáty. A tam za granátmi je vlastne hrebeň Fajok. Čo sme boli? Hej? Celú sme prišli. Dobre, ale fyzicky akože morálovo je to chuďak 1+, ale dobre výstené, pekne orientácia všetko. Na fyzičku. Ste išli odkiaľ? Išli sme zo Zakopaného do Kuzníc, z Kuzníc sme išli na Zavrat. Zo Zavratu sme prešli všetko až do Kšižného a z Kšižného sme išli zase cez Murovanie naspäť do Zakopaného, takže 35 km. Tak, alebo toto zachádzate sa prespať, vieš, a vybehneš na Zavrat. To sa je tak, ale to stihneš za deň. Viem, že sa Tak to máš dobrú kondičku, pohode, teda ešte v lete. To je viacej o hlave, ako... Je to fyzicky ťažké, ale... Pohode. Tak nejakých 200-300-200-400 výška. Ja tam nič nemám. Tam sme boli brána Chalubinského tam pod Mengušakom a sme išli tento hrebec. akurát včera ma to napadlo, že to je odtiaľ to na tým vrátach Chalubinského a dole zase, ale neskoro ma to To je napadlo. taký dvojkový terén. Tu sme zlanovali, jednu časť sme Možno zlanovali. by ani problém nebol, že ako to... Ale že je to vyladnené dosť, tak tá strana. Tie isté strany sú také. Nechcel večer o 10. vyhľadil. Jasné. Ale aj toto bol kamer na tej hrebeň, keď Liptovský si celú vyhľadil. Liptovské múry, toto no. To som nebol ešte, to tiež chcem ísť niekedy. Aj toto chcem ísť, hrebeň Miedzané. Cez Opalový Vierch. Neviem, dneska je moc pekne zaklad. Dneska je tu... Toto je krásny výhľad, fakt, aj na naše Tatry. Ľadový štít vidíš. Mengušaky, tuto rysy, vysoká. Práve sme zišli do Špiglasového sedla, Špiglasovej Pšeleče. Vychutnávame slnečné lúče, máme za sebou krásny, asi tak dvojkový hrebeň z Chalubinského brány na Špiglasový Vierch alebo Hrubý štít. A tu niekde je brána Chalupinského a touto hranou sme išli až sem na Hrubý štít, Špiglasový Vierch. Odtiaľ sme si zišli sem do sedla a vraciame sa naspäť na Morské oko a
Chcel by som počuť názory, že ako sa pozdávala dnešnému družstvu hrebeňovečka. Áno, dneska sa ti to Krájo vydarilo, bolo to perfektne naplánované na dnes, špičková túra. Špičková, pekné výhľady, pekné počasie. Všetko ako má byť, taká krásna sobotienka. No dobre, a samotný hrebeň si zhodnotil ako? Také zábavné, chodiak viac menej. Áno. Isto by sa to dalo aj ťažším spôsobom preliesť, keby sme chceli. Áno. A keby sme mali na to nejaké náradie, tak by sme možno aj šli. Ale... A asi keby bola vyššia teplota. Áno, lebo aj ako v tých rukaviciach nie je to úplne 100%. A není ešte hlavne ľad, vieš, že by si mohol sekať. Áno. Kebyže bol ľad, tak by sa to dalo ísť aj zimným štýlom. No toto je také na rozhraní. Že ani, troška sa to šmíka. Dobre to bolo, podľa mňa, úplne perfektný hrebeň. Ja by som ho prirovnal obťažnosťou asi fakt k tomu karbonkulovmu hrebeniu. Tak mi to najviac akože pasuje. Určite to není ťažké ako dračí hrebeň, povedzme. Ten bol výrazne ťažší. Bol tam viac tých úsekov, ktoré boli také či už exponované alebo technicky ťažké. Áno. Ale pekná túra určite. A ty, Paťo? Krásne, zážitkové. Slnečno. Čo si môžeme viacej prijať? Čo je krajšie ako podcukrované Tatry? Nič. Áno. A išlo sa príjemne, ako Majo hovoril. Taká vychutnávačka, no. Pre nás vychutnávačka, pre niekoho by to bolo celoživotné dielo. Ale my sme si to užívali. A dobrý výber, no. Veľmi dobrý výber. Áno. Čo sa týka hrebenia, lebo Pôvodne sme chceli ísť hrebeň Fajok, ale ťažko povedať. No. Ťažko povedať, že či by bol, ale asi by bol utopený v tieni. On by bol asi pod orlou perčou schovaný. dalo by sa to, Bolo by to ľadové. Bolo by to na tú. No a ja by som, no. Zaslúžime niečo už aj také vychutnávacie, Áno. kde môžeme aj postáť, aj... Áno, že sú aj nejaké trávky, aj pekná hrana. Že aj je to exponované, aj ľahké, aj logické a proste fotogenické také... a pekné. Áno, pekné. Pekný hrebeň. Takže ja by som to tiež asi zhodnotil asi za 2. Že to bola hrebeňovka za 2. Vzdialenostne asi vzdušnou čiarou 700 metrov. Boli tam, myslím, že 2 alebo nie, dokopy aj s Hrubým štítom, tak tam boli asi 4 regulérne kopce. 4 regulérne výškové body s názvami. No a ja som ešte chcel potiahnuť na Miedziane, ale už som nenašiel pozitívnu odpoveď. Ale je aj zima, súhlasím, že nemusíme to hrotiť a je to ešte dosť ďaleko, je to asi fyzicky celkom ešte stupak. Takže radšej posedíme, dáme si kávičku. Je jasné. Ako k dokonalosti už len chýbalo, keby inverzia bola trošku bližšie v dolinách. Lebo inverzia bola nad Liptovskou kotlinou Popradskou aj nad Zakopaným, ale tu v dolinách inverzia nebola. No. Zrejme... Vlastne sme sa vrátili, sme si zaspomínali, keď sme prešli Orlu. Áno, toto som vlastne neukázal, ale toto tu je komplet Orla Perč. Krásne ju vidno celú. Od závratu, nie som si istý, či až po Krížne, ale podľa mňa asi aj áno. Tam niekde bude Křížne. No. Takže taká spomienka. Taká spomienka a inak tu sme už v zime boli, ak si pamätáte. Pozrite si video na Slovak Treasures z tejto doliny a tu je to ináč brutálne vymrznuté a veľmi nebezpečné, keď sa dívam na tých ľudí, ako idú. My sme mali výrazne lepšie podmienky, my sme tu mali brutálne veľa snehu, brodili sme, ale bolo to fakt, že výrazne ľahšie a jednoduchšie. No a teraz keď sa na to dívam tak ako kámo, to je... No a je to všetko v tieni vymrznuté, tu je čistý ľad, chlapci. Poď sa pozrieť kečup. No, takže to si nájdete na Slovak Treasures, je také krátke video alebo zostrih, jak sme išli na Hrubý štít. V podstate nočný trip a skončili sme na východe slnka hore na vrchole. Dobre, to je asi všetko, už nejdem ďalej rozprávať. Myslím si, že aby ste mali informácie o tom, že
aké sme mali dojmy z toho hrebenia, tak si myslím si, že každý, kto už bol nejaký hrebeň ľahšieho typu, choďakovo, nejakého ľahkého lezenia, tak karbunkulový alebo niečo, ja neviem, časť hrebenia Bášť, alebo ja neviem, ešte aký je, Volý chrbát je taký dosť podobný tomu. Tak kľudne si môže, alebo Orľupéč, keď bol niekto, tak toto pre neho nebude tiež problém, úplne v pohode to dá. Dobre, takže toľko asi, a ešte pohľad na Mengušatskú stenu, riadne krásnu, brutálnu, vysokú. Majte sa. Čaute.